Štúdio Nádej uvádza audioknihu Ellen Gold Whiteovej Poslovia nádeje Skutky apoštolov Číta Dagmar Sanitrová a Miroslav Trnavský Predslov O prvoapoštolskej církvi, o církvi, ktorá sa formovala v prvom storočí nášho letopočtu, bolo napísaných veľa kníh a hoci kniha americkej autorky Ellen Gold Whiteovej je jednou z nich, nejde len o ďalší pokus opísať známu tému. Kniha je nadčasovým dielom, v ktorom sú biblické informácie spracované osobitým spôsobom. Hlavnú líniu rozprávania tvorí novozmluvná kniha Skutky apoštolov, ktorej písateľom bol lekár Lukáš, pohan obrátený na kresťanstvo. Druhým podkladom sú novozmluvné epištoly, listy apoštolov jednotlivým veriacím a predovšetkým cirkevným zborom. Dej knihy sa zameriava najmä na okamihy zo života apoštolov Petra, Štefana, Jána a Pavla, ktorí sa na svojich cestách Palestínou, Malou Áziou a Európou neraz postavili tvárov v tvár smrteľnému nebezpečenstvu. Mnohokrát sa dostali do vezenia, obhajovali sa pred vládcami vtedajšieho sveta, tríznili ich a niektorí z nich zahynuli mučeníckou smrťou. Aj keď osudy týchto ľudí stoja v centre autorkynej pozornosti, nie sú tým najdôležitejším, o čom sa na stránkach knihy hovorí. Ťažisko posolstva totiž neleží v rovine historických udalostí, ale nachádza sa oveľa hlbšie mimo sféry ľudských osudov, kde si v duchovnej dimenzii, kde hlavným hrdinom nie je človek, ale duch svetý. To on vlieval do unavených tiel apoštolov silu na ich cestách, to on ich vyvádzal z väzenia a dodával im odvahu. Bol to duch svetý, kto slovám apoštolov prepožičiaval nadprirodzenú moc, a obracal srdcia ich poslucháčov k Bohu. To on im vo chvíľach prenasledovania stál po boku a podopieral ich, keď vychádzali zo šera väzenských kobiek smerom na popravisko. Vďaka nemu ani v tých najkrajnejších okamihoch života nestratili nádej, že jedného dňa sa ich prehra zmení na víťazstvo. Ďalšou dôležitou súčasťou autorkynho zámeru je snaha ukázať na skutočnosť, že táto nadprirodzená sila sa neobmedzuje len na kresťanov, žijúcich v prvom storočí nášho letopočtu, ale že je k dispozícii každému, kto je ochotný otvoriť sa pôsobeniu Svetého Ducha a nechať sa ním viesť. Vďaka tomu sa posolstvo kníh bezprostredne dotýka našich životov a ponúka nám možnosť napojiť sa na tento nevyčerpateľný zdroj životodarnej energie, ktorá má moc premeniť ľudský charakter a naplniť život človeka nádejou a láskou, a to nielen vo chvíľach pohody, ale predovšetkým v životných krízach a uprostred prehier a ťažkých skúšok je naším rúcným prianím, aby čitatelia v tejto knihe okrem zaujímavých historických informácií našli aj podnetné myšlienky, ktoré v ich živote zapália plameň nádeje a lásky, ktorý prežiari aj tú najčernejšiu temnotu. Vydavatelia